Pozdravujem priatelia. Chcel by som vám predstaviť zaujímavý prístroj na ničenie vírov, baktérií a parazitov. Jedná sa o takúto technickú krabičku zvanú Zapper. Funguje ako zdroj elektrických impulzov, ktoré ničia živé záťaže tela. Teraz vám vysvetlím použitie a význam tohto zariadenia. Na začiatok trochu teórie. Jeden americký vedec prišiel na to, že pri určitých elektrických frekvenciách hynú všetky mikroorganizmy. Zistil, že každý vír a baktéria má svoju presnú elektrickú frekvenciu uhynutia. To bol základ výroby tohto zariadenia zvaného Zapper. Použitie je celkom jednoduché. Držíte v ruke, prípadne na nohe elektrody a necháte prechádzať vopred nastavenú frekvenciu na váš problém. Výsledok je, že prúd pretekajúci cez vodivé časti vášho tela usmrtí svojou rezonanciou nežiaduce mikroorganizmy. Tým pádom vznikne v tele neživý toxín. Ten potom detoxikujeme nielen pitným režimom, ale aj odborným spôsobom. Ešte upozorním používateľov Zappera, aby nepodceňovali detoxikáciu tela od neživých záťaží vzniknutých po použití elektrofrekvencií. Tento prístrojček je veľmi cenným pomocníkom pri detoxikácii celej rodiny. Preto by bolo vhodné ho doma vlastniť a občas používať. Odmení sa vám rýchlejším napredovaním na ceste za zdravím. Ďalšie odborné informácie môžete so mnou konzultovať cez mail, prípadne mobilom. Pozrite tiež stránku www.zdravieinak.sk alebo aj parazityvtele.sk.